Agres od Extrifitu je, myslím si, že veľmi dobrá, alebo veľmi dobrý pre-workout, ale oproti Topsetu je tu jeden veľký rozdiel, že je to klasická stimulantová pretréningovka, čiže vôbec nie je vhodná na poobedňajšie, respektíve večerné tréningy, pretože potom po takejto pumpe majú ľudia problém zaspať. Ak zaspíš, tak ten spánok nie je taký kvalitný ako bez stimulantov v krvi. A kedy rastú svaly? Svaly rastú, keď spíme, keď máme kvalitný, tvrdý spánok, žalúdok plný bielkovín, vtedy sa budujú svaly. A my si pumpu nedávame na to, aby sme iba mali kvalitný tréning, ale aby sme z toho tréningu potom ťažili. Čiže áno, Agres od Extrifitu je skvelá pumpa, avšak je vhodnejšia do obedňajších tréningov, respektíve tréningy, ktoré máš povedzme po obede, ale nie už večer, pretože potom to má aj svoje negatíva. A tie negatíva sú z pohľadu hypertrofie svalstva dosť citeľné. Takže ak máš pravidelné večerné tréningy, skús niečo, čo má úplne minimum kofeínu a ďalších stimulantov, alebo niečo úplne bezstimulantové a máš istotu, že sa kvalitne vyspíš, dobre zregeneruješ a budeš naberať svaly.